top of the glory, the road. We was just rebels and do what was told. When they asked me how we leveled up without us getting stuck, we just muscled up. This game spin, no one gotta tighten up, gotta muscle up, or you will get stuck in this game. Ideš? Kríže po včerajší hlas. Máme jumping asi rovno na 80. Keď asi by som nemal s tým bolovým ramenom, ale... Nemal som ísť vôbec benchať s tým bolovým ramenom, ale... To je pôjde. And I learned from the losses. My failure was friendship, I saw it was ghosting. Started like everyone had certain tools. Only difference is I knew what to do. Now everyone calling when progress is stalling. My stock is misslowing, my life getting boring. Ain't no more hitting me up when you lose. When it's time to wake up, see you hitting the snooze. When they ask me how we love. Pridaj bol aspoň 2 polky. Ale ja tak chcem zdvihnúť 5 krát aspoň, vieš. Ja som takýto silný, takže... Takže... 2 polky, kámo, nedám 5 krát, tak... Nuž, čas sa posúvať. Máš byť silnejší. Mne prípada, že som už len slabší a slabší. Hlavne, že si mi písali, no ja dávam len PR-ka. Ale na toto, na tento jediný cvik, kámo, všade inde dávam PR-ka. Ale bench, to je nejaký začarovaný magický kruh, kámo. Jednoručky, jumping o 5 kg, easy. Tak jump si na 110 rovno, poďme. Tak nič, len tak snudí. Keby tu jumpnem na 110, tak mi podľa mňa be rameno a že to by nestihlo, podľa mňa by si to neunrekol. Unreknúť by si myslím, že som to unrekol. Aj to kilo som unrekol úplne v pohode. Unrek je kurva taká vec. Ja mám úplne iný problém. Mňa by to len zavalilo. Ale halus, že som to dal, aj keď som v chorý. Koľko si ich dal? 6. Čiže halus, 180 som dal 2,6. Ja dám toto iba 3. Len mal som problém, že pri 3. sa mi zapchal nos. Os, čo ideš? Pauzu. Ale ďalšiu váhu. Môžeme skúsiť dať 90. Ale to len tak, aby som trošku potrapil, ne? Nervovú sústavu. Keďže nie je zvyknutá dvíhať nič. A uvidíme. A potom sa vrátim naspäť ešte na sériu z 80-kou asi. No, ja sa idem že odjebať. Dáš mi spod. Ideme ešte do zlyhania. Ideš do zlyhania? Skôr si myslím, že by si mal teraz len také, že vyskúšať si, že a potom sa doladiť na takú váhu, aby si dal čo 5 opačok. Neviem, však vyskúšam 110, 120, čo najviac. Ja idem na nejaké normálne ľudské výkony. Tým normálne a ľudské myslím, že som slabúčky. A po dlhej dobe
sa mi začína ozývať trošku ramienko. Čo ma už dlho nebolo, to je halus. A nejak, že by ma to dneska začalo boliť. Boli ma to už asi týždeň, ale... I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Scotty. Čiže 120 len tak, že no opačka. Hopa. Abu Dhabi with a bad bitch look like Scotty. Right beside me in the phantom off that yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Scotty. Right beside me in the phantom off that yeah. Abu Dhabi with a bad bitch. Nič, vidíme sa hore. Ideme opačiť 30-ky a uvidíme. Uvidíme! Snažím sa ísť rozpäťie, tak 5-6 opakovaní. Viacej nechodím, aby to progresovalo smerom hore tie čísla a tak aj toto je najlepšie podľa mňa, čo môže človek spraviť, takže let's go! Daj mi to, keď budem mať na sebe. OK. Čo ti? Kámo. Viacej mi to v živote nebolo možné. Kámo. Od 3. opakovania som nevidel. Čo ti? Chalani. Čo som ak byť, že spotovanie za zápestia. Na toto nie som stávaný. Však nevidím. Dobre. Nejdem PR-ko, to mám... To by som musel ísť väčšie ako 32. 32 už som hmatal. Na inclinoch. Ale potrebujem, že nejakých pekných 5-6 repíkov s tými 32-kami. Takže nechcem, aby boli vyflusnuté, jak na PR-kách. Pekné, slušné. Standa série ešte. Enjoy. Potom pôjdem, že dipy. Neviem, čo povieš ty? Takže dipy. Lebo som najedol opasok. To je dipy. No ja by som to dal, že dám nejaký triceps a potom poviem dipy. No, dipy mi práve triceps, preto si chcem dať skôr. To by dal 40 kg na nech. Ja si poviem.
Zmeníme to koordinátor ešte pod seriou. Shots with a broken spleen, yeah. I'm blessed with the mess you leave, yeah. It's hard to stop in me, yeah. So I don't wanna know the things that you left in my brain. Starting all over again, I only put it away. Even back in my face. PR 10. A ten posledný bol už taký na nože, ty vole. Ten som už vytlačil podľa mňa všetkým, len nie tricepsom a ceckami. Nič, už začínam byť celkom KO. Takže už to smeruje pomaly, ale iste ku koncu tréningu. Ešte možno jeden cvik na triceps a finito. OK. Na veľké finále si dám nejaké skull crushery. Nejaké ľahké. OK, na poslednú tam máme 20 kg plus tyč. Neviem koľko váži tyč, nemám ani tucha. To len taká malinká tyčka, to môže mať od 2,5 do 10 kg. Ale 10 kg určite mať nebude. Toto bude možno 5, neviem.